len krátke videjko, vysvetlenie ako pustiť pílu, ak si náhodou túto kúpite Proteco. Píla kombinovaná, pokosová, lomeno-stolná, má označenie 51.01.PK-1800V. Dlho som si lámal hlavu, ako ju pustiť v tomto režime, vlastne aby reagovala na tieto tlačítka zelené, hej, že stlačíš a začne sa krútiť. Začne sa krútiť a červený sa vypne. Podstata spočíva v tom, že tu na vzadu je táto svorka, alebo čo to je, spojka, alebo kolík, ktorý keď povyťahnete, tak sa dá vtedy dvihnúť. A podstatné je to, že na to spustenie musí byť v píle zasunutý tento modul, ktorý vlastne, keď tam zasuniete, tak posúva túto páčku a budete počuť, nebudete počuť, budete počuť, že vlastne on preradí spínač, ktorý je tu na dole zabudovaný, a preradí ho do režimu, že vlastne vtedy nefunguje pokosový spínač, ale začnú fungovať tieto tlačítka zelené a červené. To znamená, keď je dole zavretá bez toho vloženého modulu, tak sa pustiť nedá. Vložíme modul, ktorý tam treba zasunúť. Čiže ešte raz, treba tam zasunúť normálne, aby vyradil sa ten spínač, ktorý som ukazoval. To treba nacvaknúť, pílu zavrieť, tento kolík zaistiť a vtedy funguje v režime spúšťania tlačítok. Pre prepnutie prehodenie do režimu pokosovej píly samozrejme treba tento aretačný kolík vyťahnuť. Píla sa začne automaticky dávať, bude sa môcť sklápať. Tento modul, ktorý som opisoval, ten čo prepíja ten vypínač, treba dvihnúť, on aj tak cvakne, sa prehodí ten vypínač zase a tu treba tento to je také už dorazový nejaký nástavec prehodiť a zakryť kotúč, aby bol zhora chránený, s tým, že vlastne spravím trochu detail, ten spraví to, že tento spínač prepne a ten vlastne spojazní potom tento spínač pokosovej píly, čiže už vlastne potom vidieť, že to funguje tak. Už funguje ako pokosová píla. Na zaaretovanie kotúča pre jeho výmenu slúži táto páčka. Treba kotúčom točiť a ona tam v jednom bode sa zasekne do kotúča a znemožní otáčanie kotúča, a následne na tejto strane sa kotúč povolí a demontuje. Pokiaľ píla sa zasekne v hornej úvrate alebo zastaví, tak tu na vlastne tento súpliček slúži na jej povolenie a umožní jej stláčanie. Hej, pokiaľ je vyskočený hore, tak píla sa nedá stiahnuť dole.